Dneska zahrám Call of Duty. Bude to fakt pecka v poriadku. Môžeme to už preskočiť toto. Ľudia, ja som Call of Duty mal, takže už viem hrať. A viem, že kde čo je. Tu je Heal, tu je Sakura, tu nejde. Skytown, ideme tam. Ideme Skytown. Ja výborne je to. Skytown je asi najlepšia zóna. To čo je? Reálne asi ne. No toto mi nevydá asi. To mi nevydá. Či? Yes! Tak to som mal šťastie, počkať. Dobre, v poriadku. Snowboard. Snipa, Lotus. Čiak sa to volá. A toto si zoberiem. Fenek máme. Toto vymeníme. To je čo? Ja nechcem. Nie. Nie. Snowboard. Vlastne ja ho mám. Mám ho? Mám ho. Dobre. Takže buk to nebol na nešťastie. Nevejdem asi nohej. Dobre, tak kde to ide. Čo tu je? Čistka. Yes. Ideme snowboard. Počkaj, čo je to tu? Jak sa to tu zmenilo od vtedy, ako som to hral. Môj reálny účet, ľudia. Tam, kde som hral. Na to už mám. Ten účet už nemám. Tak tam som mal 156 level. Hral som to aj s bratrancom. Ktorým som hral aj standoff. A takto. Hral som si s ním standoff 2. A natáčal som si jednoducho videa. Ešte aj budem Brawl Stars natáčať s ním. Niečo takéto Roblox napríklad. Nejaké takéto hry. No. Dobre, tu som jumpol. No. Sem. To teda krátka. Hej, jump. Yes. Ideme triček. A opa. No dobre. Toto je v poriadku. Som si spravil taktiež nový účet. Tam som ja, dvojka, Wolf Studio 12. To je môj YouTube kanál nazvatý. Dajte prosím vás odber, lebo tak jednoducho budete podporovať môj kanál. A aby som aj ja natáčal, tak ja sa bojím teraz strašne, aby som nedostal copyright od Moona. Bo on má... Aha, motorka. Neberiem. Lebo aj on má Studio Moon TV. Tak ja nechcem dostať ako copyright, lebo môže ho to nahnevať, že takýto malý youtuber slovenský tiež dostane. Meza za trojku. Nie, tu je. Tu je jednotka. Poď sem. Poď, nastúp. Nie, nestrieľaj. Si? Ja tu si. Že ja nechcem jednoducho dostať copyright. Strike. Od Moona. Bojím strašne o to, že nedostanem copyright. Baví to tak videa natáčať aj stíhať to. Ma veľmi baví. Toto. Jednoducho. Aj rád tie hry, lebo jednoducho zábava je to pre mňa. A takto. A kebyže sa niečo stane, tak som bol ako veľmi sklamaný z toho, že môžem natáčať na YouTube. Baví ma. Takto.
Kde ideš? Toto sa posúva? Kde si išiel ty? Kde? No nevadí. Toto sa posúva. Dobre, nevadí, ideme tam za štvorkou. Ty nie si ďaleko. Poď sa nastúp. Áno, tu som ja teammate tvoj. Ideme zrazu. Škoda. Škoda. Som ho nevidel. Kde si? Nevadí, idem sa otočiť. No. A tam je. Nemám. Dobre, v poriadku. On je už preč. Daj veci. No, backpack, 3. Tretí level, goza. No, v poriadku, čo si zober. Nestačí auto. Snowboard. Teoreticky tu by mala byť zóna. Niekde. Tu by mala byť zóna, lebo... Aha. Niečo sa tu deje. Niečo sa tu deje. Toto je na mape. Niekto ide. Vykašľame sa na to a ideme. Sa teraz len rozohrievam, lebo som to nehral strašne dávno. Strašne ako... Neviem, kedy som to naposledy hral. Som to ani nemal, ako vravím. Teraz ideme. Wop. To ma bolelo. Nevadí. Som ako strašne dobrý pilot helikoptéry. Aut. Ako aj teraz viete. Vidíte, som sa vôbec teraz som vôbec nenarazil. Vôbec. A, dobre. No, nevadí. V poriadku všetci. Nevadí. A, toto spravím. Kde je taký on? Tu je malý. Ľadovec. Boing. Airdrop. Idem preto. Čo tam bude? Niečo dobré? Dúfam, že niečo dobré. No počkať, sa mi povedal asi nejak veľa hráčov. Nevadí, ideme. Máme tu potom... Čo tu je za blbe? Čo tu je? Reálne. Čo tu je za veci? To je asi najhoršie. To sú asi najhoršie veci, ktoré tu sú. Ktoré tu môžu padnúť. Reálne. Airdrop. Tam sú. Ideme tam so skateboardom. Nevadí. Skateboard, ale nevadí. Poď sem. Ten je dole. No nie. No poď sem. Ale no tak ja som mu chcel dať execute, či jak sa to volá, kámo. Si musel. Zlý si na mňa. Čo si taký zlý na mňa? Už nič není. Počkaj, len... Tu boli 3. 100 nábojov, yes. Toto sa mi bude hodiť, reálne. Tých 100 nábojov. Aha, chlapec. Ňom. To je OP. Tak kus OP. Ale no tak. Ty si reálne taký zlý? Ja ho chcem executnúť. Ty si zlý. Čo si na mňa zlý? OK, safeka. To není dobré. Není dobré vôbec. Ale ako vôbec. Lebo štvorkolka je to veľmi realistická toto.
Oh. Vyklapa. Airdrop. Zomni. Headshot. No tak. Čo mi to robíš? Prečo mi to robíš? Zober si to, reálne. Na čo mi to je? Na čo? Reálne. The airdrop is coming. Dobre, mňa nezaujíma airdrop. A tak tam teraz vôbec nič dobre nepadne. Kámo. Tu vysiela... O nie. Niekoho dali. Ja tam idem. Ideme si pre auto a ideme tam. Ideme. Jasné. Ideme ho zobrať. Strom. Vôbec som nenarazil. Aha, tu som bol. Som si teraz všimol, že som tu bol. Trojka. Zoberieš mu to? Motorka. To je rýchlo. Vôbec som do toho nenarazil. Poď. Yes. Motorkou tu som za pár sekúnd. Voda. Úval mi nepriateľ. Voda. Nereálne. To bolo dvakrát. Poďme. Zlý. Dobre. Tak nevadí, ideme na motorku a ideme tam. Tu je asi rivalili už. Nerivalili. Niekto tam je. To sa mi nepáči. To sa mi nepáči vôbec. Kto to je tu? Reálne on nejde ho rivalnúť, on ho ide... On ide prizabiť, no. Reálne. Engaging zombies. Ja som ti zrazil psa. Prepáč, ja som ti zrazil psa. Nie moja motorka. Poď. Moja motorka. Ti nedám motorku. Aha, voda. Že tam asi nejdem. Ja nechcem stratiť motorku, teraz nejdu. Ty si asi reálne. No tak vyskoč si. Mňa to nezaujíma. Tam ide zóna. Tam reálne nechcem ísť. Počkaj, kde idem? Dobre idem. Yes. To zase bolo to. No nevadí. Tak dojde odber, wipe. Pojedem tak. Jeden mŕtvý. Aha, schody. Ideme spraviť príčky. Niekto to je, ale nevadí. Oka. Dobre, poriadne. A potom. Au. Jeden. Staráme sa o neho. Druhý. To všetko? Naozaj všetko, reálne. Ľudia. Všetko? Nechápem. Idem preč. A tu je. Tak, asi prežijem. 7 kg máme. Dobre. Nevadí. Máme drona nabitého. To potom využijem. Bus. Čo robíš?
čo robíš? Aha, niekto strieľa. Ty chceš fajtiť? Jeden. Getting close to victory. 8 kilov. Your teammate has Aha, been killed. niekto Get the zase dog strieľa. tags and help them return to the battle. Tak. Tak. Yes. 9 kilov. Nie, yes. To je výborné. Jeden win pre mňa. Ako som išiel. No ľudia, pre dnešné video by to bolo všetko. Nezabudnite dať odber, aby ste ma podporili. A ďakujem za kúkanie tohto videa. Uvidíme sa na budúce. No čau.